Tretí motor naštartoval. Poďte ešte od tohto stola niekto. Poď, aj ty hodnotiť. Poď, ma to budeš počúvať. Poď, neboj sa. Peťo, dobre, Peťo. Ide aj od tohto stola niekto hodnotiť. Môžem poprosiť? Blondinka, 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 blondinka. Ale áno. No, poď. To je jedno, poviete, vyzliekať sa. Nie, vyzliekať sa nebudeme ešte, nie. Dobre, budeme sa vyzliekať aj večer. Dobre, otáčajú motorky. Otáčajú sa. Porota, poďte. Nepridávaj ešte, nepridávaj, kámo. Poďte sem, vy budete traja spolu v porote. Tak, aby ste boli tak niekde. Vždy sa dohodnete, popočúvate, aby ste vedeli. Vy rozhodnete. My ich budeme štartovať, ktorý pôjde prvý, ktorý pôjde druhý. Tak pôjdeme bez mikrofónov, budeme vždy prstami ukazovať, kto bude vrčať, hej? No mikrofóny budú vypnuté. Každý ukážeme ten površí a pôjdeme ďalej. Vy budete počúvať. Páni, počuli ste? Idete sa otočiť, otočte sa. Otočte sa a potom ostatné motorky sa povypínajú. Vždy pôjde iba jedna. My pôjdeme bez mikrofónov a každého budeme nám ukazovať prstom, aby naštartoval. Kde som si položil pivo? No ja neviem. Že, chcem. A Jaro má nejaké v ruke navyše. Ešte, že si striezvý. Díky. Dobre, zahriate hľadám už aj máme. Dobre, Dáni, ty si nechaj naštartovanú, povypínajte sa. Vypnite hoši. Vypnite sa, iba jedna ostane naštartovaná. Acúlová hačeme odtiaľ, hej? Nie, odtiaľ je to. Odtiaľ ďalej. Dobre, Odtiaľ je to. Braňo, vypni nám mikrofóny, my budeme začínať s prvou motorkou. Takže ideš hučať prvý, počúvaj, stačí 10 sekúnd. Dobre, to bola prvá motorka. Ježiš, dobre. Lepšie jak na kríži, nie? Aspoň ťa ruky a nohy nebolia. Teraz sa bude mať hlava. Dobre, Bránko, ideme na druhú motorku. Dobre, potles! Až malou kubatúrou sa tam dostal. Neodpaduje. Štarter točilo. Dobre, počkaj. Ideme na tretiu motorku. Bránko, Ideš, poď! Dobre, stačilo? Čo, bojím sa pridať? Dobre, stačilo. Porota, vy počúvate, hej? Dobre, takže ideme na štvrtú motorku. No, ja som už teraz hluchý. Dobre, to bolo? Dobre. Počkaj, že ešte niečo, Braňo. Ešte niečo? Stačilo, koniec? Dobre, môžeš to vypať. Počkaj, nech už stiahne troška teplotu. Jaj, teplučku máš. Dobre. Môžeme. Rado, ideš. Dobre, počkaj, ešte taká rekvizita.
keby som kváľské čul, tak to bude. Dobre. Pozor, ideš na to, startuješ. Dá si niečo. A šučuje. Dobre. Stačilo. Dobre. Malá ukážka. Ideme ďalej. To bolo celkom slušne a tam tie lísty odhadzovalo. Dobre, počúvaj, ja by som ťa potom na dvor, my máme také orechové lístky, trošku to poupratovať. Okúkovať, no. Urobím počkaj, ideme na Liptov. No. Ideme na Liptov. No daj. Poď. Ideme na to. Ježiš, ide si to vypočuť. On musí žiť tak blízko, aby to počul. Trošku si to nejak skladíte, môžeš to vypať. Kde máme Bacula? Bacu, si posledný! Kde je? Daj tu si, vypaj tam. Čo nemáš? Plyn? Však zajdeš plyn. Dočkaj, nech sa skladí, dobre? Dobre, no, môžeme. Dobre. Takže, ideme! Počúva porota, dostatočne dobre. Dohodnite sa vy traja. Ak by ste sa nevedeli dohodnúť, tak vám dáme ešte Ježiša. Rokov pomocníka vám povie. On presne to počúval zblízka. Odborný poradca, nie som rukáve. Ježiš bol Luky poprvé. A všetci istí, že teda opak. Dobre, na toto máme porotu, aby sa rozhodla a potom poprosíme. Ja to piči. Teraz sa nemá čas, keď si Nikolaj... Ktorý, čo? Škoda. A v stredu... Ja aj najsilnejší štarter, áno? Dobre. Takže vyhráva zatiaľ to, že najsilnejší štarter. Dobre, vidíš? Ale oplatil sa sem prísť. Máš 12 cykopolí. Áno, štartoval si Ventino, ja štartoval. Aspoň 3, dobre 3. Babi, Evička, kde si? Evička, dones 12 cykopolí tomuto pánovi. Áno, ide o srandu. Ide o srandu. Dobre, poprosíme Odtedy ťa naši došlo na ráme do dohodíme si hra v cene. Bez sa naši super. čo má. Víš, Máriu tam. Láka motorka, ježiš. Poviem ho nájsť, Ízla. Porota rokuje rozhodovanie sa. No, máme verdikt. Choďte preč. Ovplyvňovať porotu môžeme my. No, Vybaj preč. no, sa vyjadrí. Žienka v rozhodne. Počkaj.